Vitajte v našom najnovšom videu, kde sa pozrieme na nedávne dianie na kryptomenových a tradičných trhoch. Dnes sa zameriame na to, ako obchodná vojna medzi USA a Čínou, ako aj ďalšie ekonomické signály ovplyvnili finančné trhy a aký dopad to má na investície do kryptomien. Prejdeme si najnovšie udalosti a ich vplyv na finančné trhy. Nedávne udalosti v obchodnej vojne, ktoré boli vnímané ako dočasné, spôsobili významné kolísania na tradičných trhoch. Tieto výkyvy následne ovplyvnili aj trhy s kryptomenami, pričom celková situácia zostáva nevyriešená. Diskusie medzi USA a Čínou sa očakávajú po tom, čo Čína zaviedla odvetné opatrenia voči americkým dovozom. Tieto kroky boli považované za mierne a prevažne symbolické. Makroekonomické ukazovatele ako údaje o trhu práce a správy ISM naznačujú mierne ochladenie americkej ekonomiky, čo má vplyv na výnosy z dlhopisov a nastavovanie trhových pozícií pred očakávanými makroekonomickými údajmi. Kryptomenové trhy prežili veľkú korekciu, ale bojovali za svoje zotavenie. Medzitým tradičné trhy absorbovali pokles, čo poukazuje na pretrvávajúcu neistotu a opatrný prístup investorov na oboch frontoch. Inštitucionálne pohyby, ako napríklad plány spoločnosti BlackRock uviesť na trh ETP pre Európsku úniu a legislatívne zmeny v Novom Mexiku ohľadne bitcoinových rezerv signalizujú rastúci inštitucionálny záujem a potenciálne zmeny v regulácii kryptomien. Ďakujeme, že ste si pozreli naše video. Dúfame, že vám prinieslo cenné informácie a lepší prehľad o dynamike finančných trhov. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála pre viac aktualizácií a analýz.